Prvé sneženie tejto sezóny zasiahne celé Slovensko vo štvrtok večer, 21. novembra, a pokračovať bude počas celej noci a piatkového rána. Na západnom Slovensku vrátane Bratislavy sa očakáva, že napadne 3 až 5 cm snehu, čo je nezvyčajné pre toto ročné obdobie. Podobné množstvo snehu sa očakáva aj v nížinách, ako sú Trnava a Nitra, kde snehová pokrývka prekvapí najmä vodičov. Stredné Slovensko dostane výraznejšiu nádielku snehu až 10 cm, pričom horské oblasti ako Tatry môžu zaznamenať až 15 cm snehu. Na východnom Slovensku, najmä v okolí Košíc a Prešova, sa očakáva snehová pokrývka vo výške 5 až 8 cm, pričom vyššie hodnoty sa predpokladajú v horských priechodoch. Sneženie spôsobí zhoršené podmienky na cestách a preto by vodiči mali byť pripravení na klzké vozovky, nižšiu viditeľnosť a tvorbu snehových jazykov. Ak ešte nemáte nasadené zimné pneumatiky, teraz je najvyšší čas ich vymeniť, aby ste sa vyhli komplikáciám pri jazde. Teploty v noci môžu klesnúť až na -10 stupňov Celzia, čo zvyšuje riziko tvorby poľadovice, a to nielen na cestách, ale aj na chodníkoch. Snehová pokrývka v nížinách by mala vydržať do soboty, zatiaľ čo vo vyšších polohách sa očakáva, že zostane neporušená aj cez víkend. Pripravte sa na zimu, vychutnajte si prvé snehové radovánky, ale nezabudnite na bezpečnosť či už na cestách, alebo pri pohybe v prírode.